Já vás tu vítám u dalšího videa z našej série Hero Zero. Dneska tu máme další let's play z našej fanušikovské postavy, kterou hrám já osobně s fanušikmi. Už jsem tu level 44, ako můžete vidět, mám tu kupené tyto 2,50%, trošku jsem investoval. No a v cechu máme, teda v týme máme momentálně jedno volné miesto, protože už se pomalý stává to, co jsem aj hovoril, že se asi bude stávat. A to je, že ľudia už neboli na účte 2 dny, takže som to tu trošku prečistil, takže kdo vlastně nebude 2 dny prihlásený, tak ho prostě kiknem a nahradím ho někým jiným. Hodil jsem sem 200 luntov, aby som mohl vlastně vylepšovat tie miesta, ale už teraz to stojí 85 luntov, což mi přijde úplně strašně veľa. Ale tie miesta určitě budou, protože ľudia fakt prestanú za chvilku hrať, určitě si myslím. Typek tu začal zarovno mnou, ty vole, a má level 17, takže kdo sa chce ešte pridať, tak v popise máte link, cez ktorý sa môžete regnúť. No a ja sa pustím vlastne do sekania veci, čo tu by sme mohli spraviť. Počkajte, mrknem sa, či máme vrhacie. Na tento server je asi celkom dosť easy, pretože v týchto týždenných štatistikách som bol už aj vyššie trošku, bol som v top 30 sa mi zdá. No ale momentálne začal nový deň, takže myslím si, že je to v pohode na level 44, keď ste v top 50. Neviem, či by sme to mali riskovať. Ej, čo si mám v oku? Lebo 33, to by som mal dať. OK. Celkom sa tu darí na tomto serveri. Bonusy sa nám podarilo celkom, si myslím, že slušne. Z tej mojej dotácie dať nejakých 19 na XP, to bolo celkom v pohode. Nejakého Nemca sme, ty vole, alebo Turka, alebo čo to bolo. Nejakú odmenu. Ej, dva donuty. Mi ostalo a som vlastne dobíjal 200, neviem koľko, 230. Dokopy kupoval som ten vlastne štartovací plus, potom toto za 5. A ešte mi ostalo niečo, dal som si tie upgrady a za tie vlastne odmeny som dostal dosť donutov, takže sa mi pletie jazyk, preto už chcem ísť domov proste. A musím to ešte jeden deň vydržať. Takže vysekáme to tu, zbehneme do ligy. V podzemkách mám otvorené, teda v špeciálnych úkoloch, alebo niekto ma upozorňoval proste v komentári, že toto není shake. Ale pre mňa sú to proste podzemka a houby proste. Keď natočíte cez 200 videí zo shakea, tak máte všade už len cech proste, houby a podzemka, ty bre. Takže to nejako budete musieť prežiť. OK, to by sme mali vysekané. Ježiš, jak sa mi rozlúčal počítač, tyvo, už chudiatko asi nezvláda. Myslím si, že tieto podzemka by mali byť S pre nás. Takže pohodka. Minus 33, no už som tu mal byť dávnejšie proste v tých podzemkách, ale ja proste nemôžem sa prispôsobiť momentálne tej hre a ísť ju sekať, keď si ona povie. Takže plánujem urobiť niekedy najbližšiu dobu to video z tej CZ jednotky, takže to sa ma tiež už nemusíte pýtať. Potrebujem ešte trošku času. Ej, bičík. Olala. Díky moc za bičík, ten si hneď nahodím, pretože to je moja obľúbená zbraň. Celkom je statovo dobrá. Mám 18 000, takže to asi hodím zase niečo do cechu. Minus 17, to nasrať. Iiii, by sme mohli dať asi celé to podzemko, si myslím. Pásek hovnu. Drakura, že ježiš, čo som to teraz momentálne vypotil, ty vole. Drakurva som chcel povedať, alebo čo. Drakula double. Je celkom ale nepríjemné slovo, keďže to obidve slova sa začínajú na D. Plus 3. Franko! Ej, pohoda. Takže teraz mala prísť boss. Ej, slušný pásek. Tak poď, cowboy! Ghost Ride Operator. Ej, pohoda. Pohodička, pohodová. Dali sme to podzemko úplne na šéfku. A ešte sme dostali aj level. Takže myslím, že som tu mal nejako v pohode naplánovaný vstup do tohto podzemka. Toto dávať nebudem, ja mám rád strašne veľa intuície. Je to také sexy. Keby sme išli do Lucinky špeciálnejšejšej, tak tam asi. Počkaj, čo sa nám stalo. Reach level, okej. Díky.
O 40, by som ale mohol dať, bo by som to ešte mohol nejako vyklátiť. Kappa. Kappa, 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 kappa. To máš za to, ty hňupe, že si robíš zo mňa kozy. Plus 20. Ja neznášam veci na strange proste, ja to neznášam. Ej, to koľkom to tu dávame. Tu sme asi došli, 46, že asi bude na nás moc. Počkaj, ale to by sme mohli nejako spáchať ešte, keď dám takto. Tu ale nemám žiadny kritik, nechce sa mi to preplachovať. Skúsim to tak. Mi sa tá vecička celkom zišla, ty dobra. Ako bez srandy by sa mi to zišlo. To pretočíme, bude tu niečo zaujímavejšie. Plus 2, to hneď berem, skočím potom jak taká devka. Niekedy sa mi zdá, že tento Hero Zero ako si kúše. Neviem, či sa to deje vám, ale mne to proste niekedy strašne začne kúsať. Neviem prečo, môžem ešte pretočiť. Teraz to proste kúše nejako. To je asi znamenie, že by som sa mal na to vysrať. Kúpim tieto brýle. Nám dajú nejaký kritik. Vymenili sme to za nejaké imidžovky. Už je minus 2. Teda takto, tak počkaj, toto bola tá plus 20, jasne. Dobre, neby ma, už som si toho všimol, tyjo. Plus 25. Si tie najlepšie staty by sme stratili. Mohol by som niečo vylepšiť, ale... aspoň tak. By sme mali eroticky zaokrúhlené, myslím, že teraz by sme ho mali dať úplne na šéfka. Na pánka! Hehej, si myslel, že na mňa vyzrieš, tyjo. Takú ešte nehrali, okej, skúsime ešte tento raz Junior Food Designer, môj obľúbený. Eee, dostali sme na Chouda. Okej, myslím si, že sme toho vysekali dosť. Počkaj, toto mi vlastne bolo lepšie. Jeee, už 41. Staty sú divoké, ale tak. Ja to potom nejako preperem. Eee, bičík s bohom, bičík. Hodím niečo do cechu. Do týmu. Olala, musím dať nejakú erotickú sumu, aby som si nezmačkol nulu. A nevypol nahrávanie. Takže tak nejak. Môžeme dať tak. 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 Toľko sme to tu v pohode dali, ty brďo. Za nejakých 200 donutov. To je v pohode. Okej. Keďže mám jedno voľné miesto, typujem, že cez deň niekto odpadne, takže niekoho zase vyšupnem, aby sa prestriedalo čo najviac ľudí. Mohli sme si pokecať. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Určite asi v nedeľu spolu budem točiť aj Epic Event na Shakeovi, takže v ten deň asi natočím aj to video z CZ jednotky. Takže ak sa vám táto série naďalej páči a chcete ju naďalej vidieť, každý deň, každé dva dny, tak určite nezabudnite hodiť like, napísať nejaký komentík. No a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.